Vážení dámy, vážení páni, vítam vás na tlačovej konferencii strany Demokrati. Strana Demokrati vznikla spojením troch strán a spojením ľudí, ktorí v politike pôsobili, ktorí v politike majú za posledné 3 roky veľmi bohaté skúsenosti s tým, ako zápasiť s tými možno najťažšími krízami, aké Slovensko za 30 rokov svojej histórie stretlo. Spojením ľudí, ktorí v politike predtým neboli, ale nie im ľahostajný osud Slovenska a postavilo sa do politického priestoru na to, aby zastupovalo záujmy občanov. Strana Demokrati je strana, ktorá chce priniesť pokoj do politiky. Strana Demokrati je strana, ktorá si myslí, že politika nie je show business, nemá ľudí zabávať a nemá ľudí ani polarizovať. Politika má ľuďom slúžiť. Strana Demokrati chce dosiahnuť práve v situácii, kedy vidíme, že v spoločnosti vy, občania, cítite, že je chaos. Cítite ohrozenie demokracie a cítite agresivitu. Toto sú najnovšie prieskumy, kde značná časť vás, občanov, hovorí, že toto je problém našej spoločnosti. Nám to nie je jedno. Chceme robiť slušnú politiku, chceme robiť korektnú politiku, chceme robiť politiku založenú na odbornosti, na korektných vzťahoch a nie len medzi politikmi, ale na korektných vzťahoch aj so samosprávami, zamestnávateľmi, zástupcami zamestnancov, ale aj občianskou spoločnosťou. Každý, kto na Slovensku žije, chceme, aby sme mali voči sebe úctu, rešpekt, korektné vzťahy. Toto Slovensko postráda. Áno, a ako predseda vlády môžem povedať, že dôvod, prečo naša koalícia stroskotala, bolo práve rozhádanosť jednotlivých lídrov v koalícii. Toto my dopustiť v ďalších volebných obdobiach a v ďalších vládach nechceme. Chceme ísť príkladom slušnej komunikácie, ale aj odbornosti a skúsenosti. Dámy a páni, som veľmi rád, že dnes môžem privítať v radoch demokratov ďalšie dve dôležité posily. Jeden z piatich pilierov našeho programu je pomoc slabším. Pomoc tým najnúdznejším. A preto som veľmi rád, že dnes môžeme v našich radoch privítať pani Janu Žitňanskú, ktorá v tejto oblasti je renomovanou odborníčkou. Ale nie len odborníčkou kvôli tomu, že sa tej oblasti veľmi dobre rozumie, ale práve preto, že v tejto oblasti aj vykonala veľa skutkov. A ľudia práve z tejto oblasti to dobre vedia. A to chceme. Nechceme, aby medzi nami boli len ľudia, ktorí majú veci naštudované, ale chceme, aby medzi nami boli aj ľudia, ktorí tým veciam rozumejú a ktorých majú odžité a ktorí týmto ľuďom aj pomáhajú. Takže teším sa tomu, že rady demokratov sme rozšírili o významnú posilu práve pri pomoci tým najzraniteľnejším, tým slabším, a je to Jana Žitňanská. Zároveň sa teším a chcem oznámiť ďalšiu dobrú správu, že naše rady doplňa a prichádza silná posila práve v oblasti spravodlivosti, v otázkach prokuratúry, v otázkach právneho štátu. Juraj Šeliga. Tí, ktorí sledujete jeho prácu v parlamente, môžete vidieť, že je to človek, ktorý nenechá na komkoľvek, kto chce spravodlivosť ohýbať nitku suchu. A takýchto ľudí potrebujeme v politike, ktorí bojujú za hodnoty, ako je demokracia, sloboda, právny štát, ľudské práva. Pretože iba takto zabezpečíme aj pre naše budúce generácie stabilnú spoločnosť postavenú na demokratických princípoch. Máme medzi sebou aj Jana Budaja, človeka, ktorý je súčasťou a je jedným zo symbolov Nežnej revolúcie. Áno, už žijeme demokraciu vyše 30 rokov. A možno sme si mysleli, že je to úplná samozrejmosť. Ale aj najbližšie voľby ukazujú, a práve vaše vnímanie ukazujú, že demokracia je ohrozená. A preto som rád, že máme nové posily do týmu, aby sme najbližších 5 mesiacov mohli medzi občanmi ukázať, že chceme zabojovať o vašu priazeň
a chceme hájiť vaše záujmy v parlamente v týchto kľúčových hodnotách, ako je sloboda, demokracia, ale zároveň aj pomoc slabším, spravodlivosť a sebavedomosť Slovenska. Dámy a páni, som rád, že dnes môžem privítať Janu Žitňanskú. Vítaj. A Juraja Šeligu. Vítaj. Nech sa páči. Dámy a páni, dobrý deň. Budem úplne úprimný, že posledné 2-3 týždne som naozaj rozmýšľal nad tým, že či v politike mám ešte pokračovať. Že jednoducho počúvam ľudí, počúvam kritiku a počúvam aj pochvalu. A bol som taký, že neviem, že či by som sa nemal stiahnuť. Ale potom mi povedal jeden známy ako veľmi dôležitú vec a pravdu, ktorú vy všetci poznáte, že proste keď sa všetci stiahnu, tak zostanú všetci dobrí ľudia, keď sa stiahnu, tak zostanú len tí zlí. A teraz niekto môže povedať a polemizovať, ale ja som to pochopil veľmi prakticky. Keď som vstupoval pred 4 rokmi do politiky, tak som tam išiel s veľa ideálmi. Niekto môže povedať, že som bol aj naivný, ale jedna vec ma definovala vtedy, a to je to, že nechceme dovoliť mafianizáciu štátu, aby pokračovala. A tá mafianizácia štátu bola zosobnená v Robertovi Ficovi. V tom, že zákon neplatil pre všetkých rovnako. No a potom sme prišli k moci a začala sa očista spoločnosti. A ja som dúfal, a všetci sme podľa mňa tak naivne verili, že to bude rýchle, že to bude tak trochu bezbolestné, že nebude taký silný protitlak. A toto bolo naivné. Ten protitlak je brutálny. My vidíme a vy vidíte ako médiá, čo sa deje, akým spôsobom k tomu pristupujú naši politickí oponenti, ktorí sú podozriví z toho, že rozkrádali štát, že korumpovali, že polícia fungovala na objednávku, že súdy fungovali na objednávku a podobne. A u mňa sa to spája v tom, a to ma motivovalo, aby som zostal, a to poviem úplne úprimne, tá osoba je Robert Fico. Ja viem, že v politike musíte byť za niečo. Ja som za to, aby zo Slovenska bola spravodlivá krajina, aby zákon platil pre všetkých, aby prokuratúra bola normálna. Ale povedal som si, že neskončím a že skúsim zabojovať o priazem voličov, lebo voliči rozhodnú, práve preto, aby sme sa nepodali Ficovi. My vidíme, čo nám hrozí. My vidíme, že ak by on zobral moc, ak o tom nebudeme hovoriť, tak v tejto krajine hrozí normalizácia. A pokojne, a možno niekto bude cynicky, mi hovorte o teraz, že lebo Fico. Lebo o tom budem hovoriť. Budem hovoriť o tom, akým spôsobom táto krajina je ohrozená. Akým spôsobom bude zrušený úrad špeciálnej prokuratúry. Akým spôsobom bude zrušený špecializovaný trestný súd. Akým spôsobom aj vy novinári budete ohrození. A že možno nastane maďarská cesta. Že on sa s tým viac babrať nebude. A práve preto je treba, a to je jedna z vecí, o ktorej budeme potom ďalej informovať, nastaviť reformu prokuratúry. Vy viete, ako vystupujem proti Žilinkovi. Viete, že som bol jediný, ktorý tvrdo vyzval pani prezidentku, aby ho nemenovala. A keď sa ukázalo to, čo ja som si vtedy myslel, že Žilinka zlyhal, tak som bol ten, ktorý podal návrh na disciplinárny podnet. Jednoducho, my sa nesmieme zľaknúť. Ten protitlak je brutálny. A ja keď som týmto prechádzal, keď som sa stíšil a rozmýšľal nad tým, či pokračovať, tak práve do toho logicky, veď sa poznáme 3 roky, vstúpil aj Eduard Heger. A povedal, poď, ideme to skúsiť spolu. Spolu s ďalšími, ktorých tu vidíte. Že nedovolíme to, aby nám uniesli krajinu. Je to úplne jednoduché. Nedovolíme to, aby nám uniesli krajinu. A aj na premiérovi, ale aj na ľuďoch, ktorí stoja za mnou, si vážim jednu vec. Okrem iných samozrejme je to, že sa netvára, že sú bezchybní. Ani ja sa netvárim, že som bezchybný. Len niekedy sa mi zdá, a to bolo súčasťou toho procesu rozmýšľania, je, že všetci chceme ako keby vidieť smietky v očiach tých druhých. Ale to brvno, ktoré je obrovské a ktoré je oproti, to zrazu nevidíme. My, stredopravé strany, sa dokážeme, alebo stredopraví politici sa dokážu hrísť medzi sebou. O to. A nevidia, čo nám hrozí. A ja práve preto vstupujem do demokratov a som rád, že tu môžem vstúpiť, je, že videl som premiéra, ktorý 3 roky držal koalíciu zubami nechtami. Aj keď ho mnohí kritizovali. A miestami som mu v tom pomáhal, aby sme to udržali. V zákulisnej politike, v kompromisoch, v dohodách, reformy a to celé, čo znie ako klišé. A toto je podľa mňa kľúčové, a toto je podľa mňa kľúčová hodnota stranou demokraty. Že vedia, čo chcú, vedia, proti čomu bojujú a vedia, že len spoluprácou sa dá poraziť nepriateľ. Len spoluprácou. A pre mňa je to nepriateľ dnes Robert Fico a obava z toho,
že na Slovensku nastane normalizácia, normalizácia, ktorej bude šéfovať Fico, ktorej bude pomáhať Žilinka. A práve preto som rád za túto možnosť a dovolte mi povedať, že demokratov nikdy nie je dosť. Demokratov nikdy nie je dosť a preto dúfam, že vstúpia ďalší. A verím, že vstúpia ďalší. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ja možno budem sa menej rozohňovať, hoci téma pomoci ľuďom so zdravotným postihnutím je natoľko pre mňa dôležitá, že kolegovia už zažili, že som aj kričala pri tejto téme. A je pre mňa naozaj veľkou poctou, že aj ja môžem byť súčasťou tohto tímu, pretože tak, ako bolo definované na začiatku, jedným z tých kľúčových pilierov bude práve pomoc ľuďom, ktorí sú v ťažkej situácii, ktorí sú zraniteľní, ktorí sú aj so zdravotným znevýhodnením. Ja nie som nepopísaný list papiera, som v politike podstatne dlhšie ako moji niektorí kolegovia alebo aj tí, ktorí teraz vstupujú. Čiže presne viete, čo mám za sebou, a čo som robila, poznáte aj moje chyby, moje možno nejaké dobré vlastnosti, ale tú vlastnosť, ktorú mám, ktorú možno niektorí oceňujú, niektorí menej, je, že som vytrvala. Že proste chcem naozaj posunúť problematiku ľudí so zdravotným znevýhodnením a ich rodín ďalej. Ja som bola teraz na výjazde 2 dní po východnom Slovensku, po strednom Slovensku a odvšadiaľ som počúvala to, že áno, vnímajú, že niečo sa podarilo v tomto volebnom období, ale ešte stále je tu strašne veľa vecí, ktoré by sme mali urobiť, opraviť a aj to je dôvod, prečo chcem na teraz zostať v politike. A pokiaľ voliči rozhodnú, že tu mám svoje miesto, tak dávam opäť sľub, tak ako vždy, keď som predstúpila pred novinárov, že budem aj naďalej bojovať za tieto rodiny, budem aj naďalej bojovať za ľudí so zdravotným znevýhodnením. Teraz mám v parlamente zákony, ktoré sa týkajú osobných asistentov, aby mohli pôsobiť na školách. Takisto som sa začala viacej venovať deťom, ktoré sú v zariadeniach v zmysle bývalých detských domovoch, lebo tam tiež je to veľmi podfinancované, takže týmto ďakujem aj pánovi premiérovi, už sme o tom hovorili, že hľadáme spôsob, ako dofinancovať tieto zariadenia. Je množstvo tém, o ktorých by som mohla samozrejme dlho hovoriť, hoci od novinárov občas počúvam, že pomoc ľuďom so zdravotným znevýhodnením nie je úplne sexy téma, že teda diváci, poslucháči a čitatelia veľakrát tieto témy tak trošku vytesnujú. A preto vás aj chcem poprosiť, akokoľvek sa vám to možno zdá, že to nie je to, čo by malo byť na titulkách alebo teda v tých hlavných správach, venujte prosím pozornosť tejto téme. Nejde len o mňa, ide o tých ľudí. Aby bol verejný tlak, aby sa vedelo o tom, čím všetkým prechádzajú, pretože naozaj každý z nás sa skôr alebo neskôr dostane do takej situácie, že bude potrebovať či už nejakú pomoc v domácnosti od nejakej ošetrovateľskej služby, alebo nejaké zariadenie sociálnych služieb, alebo, a to je veľká téma, na ktorej pracujem a veľmi sa teším na spoluprácu aj s Andrejkou Letanovskou, a to je paliatívna starostlivosť. Proste akokoľvek, možno nikto z nás nemyslí na to, že ako skončí jeho život alebo život blízkych, je to vec, ktorá nás neminie. A je úplne, že kľúčové, aby sme o tejto téme hovorili, aby sme proste pripravili pre nás, pre našich najbližších aj tie posledné chvíle dôstojné a také, aby sme to všetko zvládli. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za to, že tu môžem byť a teším sa na spoluprácu. Dobrý deň, Srebriakov Markýza. Najprv začnem otázku, ktorú som dostal aj pán Heger, keď odchádzal. Nepočuli sme dôvod, prečo toto všetko ste nemohli robiť v strane za ľudí. Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Samozrejme, iste sledujete, aj keď som spomínala, že téma pomoci ľuďom so zdravotným znevýhodnením neplní titulky, nie, keď je tlačová konferencia, tak je vás pomenej. Čiže ja sa tej téme som sa samozrejme venovala aj v strane za ľudí, venovala som sa aj v strane, kde som bola predtým a chcem sa jej venovať aj naďalej. Ako iste viete, ja som aj pri odchode zo strany za ľudí komunikovala aj jeden z tých dôvodov, samozrejme nie všetky verejne, pretože niečo je také, čo si myslím, že má zostať za zatvorenými dverami. A mne sa javí, že práve po boku týchto ľudí tá téma bude rezonovať. Tá téma bude jedna z tých kľúčových. Budem môcť sa spoľahnúť na to, že keď prídem s témou, tak ma nebudú posielať niekde, že však tomu sa budeme venovať potom, keď na to zvýšia peniaze. Proste bude to jedna z priorít a práve preto sa teším na túto spoluprácu. A tak, ako som aj spomínala, mala som nadobudnutý pocit, respektíve presvedčenie o tom, že predstava politickej budúcnosti
časti alebo veľkej časti predsedníctva strany Za ľudí smeruje inde. A ja som sa nikdy netajila tým, že štýl politiky Igora Matoviča nie je to, čo by nejako by vyhovovalo, tým pádom preto strana Za ľudí aj v čase, keď sme mohli ako nová byť na kandidátke strany alebo hnutia Oľano a teraz Demokrati. Mne sa zdalo korektné dokončiť platnosť koaličnej zmluvy so stranou Za ľudí, ale ja som to napísal pri odchode, že strana nebola tá, ktorú som spolu zakladal s Andrejom Kiskom. Niektoré veci sa zmenili, na niektoré veci sme mali iný názor s pani predsedničkou a preto sme sa rozhodli, že nebudeme ďalej pokračovať v spolupráci. Mohol by som tu rôzne perly hovoriť, ale príde mi to zbytočné. Podali sme si ruky a každý šiel svojou cestou, práve preto, že vidíme to, akým spôsobom a ako pokračovať ďalej inak. A ja to vidím tak, že tam, kde sa dá, treba stavať mosty, netreba svet deliť na čierno-biely a treba hľadať spojencov. Spojencov širšie, ako len v jednom segmente politiky. Tu sa hovorí viackrát o spájení, o stavaní mostov. Pán Heger, prečo povedzme aj nie, aj pani Remišová, a prečo nerokujete zo stranou Za ľudí o spojení? Je tu dnes Jana Žitňanská a Juraj Šeliga ako významné osobnosti slovenskej politiky, ktoré majú za sebou konkrétne hmatateľné výsledky. To je pre mňa dôležité a sú to ľudia, ktorí chcú s nami spolupracovať, ktorých oslovila naša vízia a ktorí sa chcú pridať. Verím tomu, že k rastúcej skupine ľudí, ktorá chce hájiť záujmy občanov. A to je dnešná tlačová beseda. Akékoľvek iné s inými ľuďmi budú v iný čas. Pani Remišová teda nemá výsledky? To ste povedali vy. No, my to teda, a rokujete teda so stranou Za ľudí alebo s jej predstaviteľmi o spojení? Ak dovolíte, dnešnú tlačovú besedu nebudeme venovať tomu, s kým rokujeme a s kým nerokujeme. Teda, ale posledná otázka, či nevnímate možno trošku citlivo, že viac menej kanibalizujete kvázi svojich koaličných partnerov, zobrali ste ľudí z Oľano, teraz sú to ľudia za ľudí, ale nevidíme tu nejaké spájanie, o ktorom sa hovorilo predtým. Ďakujem. Úplne odmietam akékoľvek slova o kanibalizácii a o to viacej koaličných partnerov, keďže koaličná zmluva už neplatí. Prepáčte, môžem to doplniť, že pán Serebiakov, ja si myslím úplne osobne k vám, ale ja sa necítim ani ako ovca, ani ako baran, aby som sa sám nevedel rozhodnúť, že kde budem a ako budem. Ja som vysvetlil, a to nie je naozaj útok proti vám, možno len to, že prečo sme boli Za ľuďoch, aj pani poslankyňa Žitňanská to pekne povedala, my sme sa rozhodli, že ideme preč a bola jedna z možností, že nebudeme pokračovať v politike. Ale potom sme debatovali s pánom premiérom Hegerom, s pánom Kolárom a ďalšími, ktorých poznáme, ktorým veríme a povedali sme si, že ideme bojovať. Lebo proste tak to je. Ale nie je to, to odmietam, že pán premiér niekoho, alebo teda táto strana by niekoho kanibalizovala. Ja len doplním, je úplne prirodzené v politike hľadať konflikt, ale práve prieskumy mienky verejnosti jasne ukazujú, že konfliktov tu bolo za posledné 3 roky až moc. Ak vás prekvapujú niektoré moje stručné odpovede alebo odpovede, ktoré nepotvrdzujú a nejdu do konfliktu, tak je to práve preto, že si dobre uvedomujem, že konfliktov v spoločnosti už bolo dosť. Strana Demokrati stavia svoju budúcnosť na spolupráce. A preto sa do konfliktov zapájať nebudeme, ani ich nebudeme živiť, ani nebudeme odpovedať na otázky, ktoré konflikty podnecujú. A to neberte prosím osobne, to v žiadnom prípade by som nechcel, pretože myslíme si, že slovenská spoločnosť potrebuje práve upokojenie, potrebuje víziu, potrebuje slušných ľudí, ktorí to dokazujú aj svojimi skutkami, nielen nejakými deklaráciami. A myslím si, že v tomto strana Demokrati je práve to stranou, ktorá to deklaruje. Ďakujem. Bodáková RTVS, pán Šeliga, ono dosť sa špekulovalo aj o tom, že či vaše kroky nepovedú do KDH, nakoniec si teda skončili v Demokratoch. Vy si ako predstavujete možno spoluprácu s KDH, prípadne ešte nejaké spájanie? Je to pre vás cesta? O tom rozhodne predsedníctvo, ale zase viete, že ja si poviem svoj názor a budem všeobecnejší, lebo úplne rešpektujem, že som v strane, kde fungujú dobré orgány a má svoje postupy. Pozrite, povedal som to v úvode,
že náš nepriateľ pre mňa sa volá Robert Fico, normalizácia a maďarská cesta, Orbán štýl. So všetkým, ktorí vy, vzdelané ženy a muži, viete, ako to tam vyzerá. A teraz pre mňa, samozrejme je tam kopa nuans a ďalších vecí, je cesta sa spájať a hľadať to, aby sme sa proste vedeli spojiť. A či príde jeden, dvaja, alebo príde celá strana, to je technická vec. Otázka je, či sme schopní zopakovať rok 1998 a povedať si, že dobre, ak sa nespojíme, tak neurobíme čísla na to, aby sme mohli vládnuť. Mohol by som teraz poslať rôzne odkazy rôznym ľuďom, ale to je zbytočné, pretože my máme čas do 2. júla, myslím, keď sa odovzdávajú kandidátky, ponúknuť čo najširšiu a najlepšiu ponuku. A tuto odpoviem iba dátami. Bez toho, aby som niečo viac ako politicky k tomu dodával, je to to, že jeden prieskum ukázal to, že keby prišlo k synergii dvoch strán, teraz myslím Demokrati a KDH, tak k spojeniu do nejakej kandidátky alebo niečoho, tak to môže mať 12-13%. Ja neviem, či to platí, treba sa o tom baviť, treba hľadať a to celé. My sme videli, že len téma pre tému neexistuje, ale to ukázalo, že tam je nejaká sila. Lenže, to hovorím za seba, bez toho naozaj zvýrazňujem, že táto strana má svoje orgány, ktoré o tom budú rozhodovať. Na to, aby ste sa mohli spojiť, na to, aby ste si mohli podať ruku s niekým, tak aj on musí vystrčiť ruku. A ja verím, tuto som absolútne presvedčený, že demokrati podávajú pomocnú ruku, alebo podávajú ruku na spoluprácu. Ale ak nepríde ruka aj z druhej strany, tak proste zostanete ako keby na polovici cesty. A to naozaj so všetkým rešpektom k tomuto zvýrazňujem, prepáčte sa, opakujem, že tu sú orgány, ktoré budú o tom hovoriť, ja hovorím svoj názor, ja verím, chcem veriť, že sa to podarí, lebo to je šanca a to by si mali všetci uvedomiť. Pán premiér, ako vyzerajú tie rokovania s KDH? Ako som povedal, táto tlačová beseda nebude venovaná rokovaniam s inými stranami alebo inými osobnostiami. Dobre, ak sa môžem ešte spýtať, pani prezidentka odvolala rektorku Policajnej akadémie, pani Kurilovskú. Keby ste to mohli okomentovať, pani Kurilovská by teda rada možno, že aj vstúpila do politiky. Budete mať o ne záujem? Nie. Keby ste mohli okomentovať ešte to odvolanie, ďakujem. Rešpektujem pani prezidentku. Myslím si, že ide v línii haj, zastupuje občanov a vždy sa rozhoduje a tak, ako ju poznám, sa rozhoduje veľmi zodpovedne a myslím si, že to bolo aj v tomto prípade. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia. Joj, pán Šeliga to teraz povedal jasne. Vy ste sa, myslím, že vyjadrili tiež v tomto rovnako, že tým nejakým hlavným politickým súperom pre vás do volieb bude Robert Fico. Sami ste aj hovorili, že tieto voľby asi nebudú až tak o pravici, o lavici, ale skôr o nejakom súboji demokratických síl a tých iných. Napriek tým prieskumom, ktoré teda nie sú moc zatiaľ fajn, čo sa týka vás, chcete byť tým lídrom, nazvieme to, že bloku demokratických síl, cítite sa na to? O tom, kto bude lídrom, rozhodnú občania, pretože líderstvo si neviete uzurpovať. Líderstvo vám musia priznať občania. Takže to nechajme na nich, ale je to tak správne. O to, či budeme bojovníci a budeme hájiť záujmy, o tom nie je pochyb. Budeme. Budeme hájiť záujmy občanov a nie je nám vôbec ľahostajné, ani nám nebude ľahostajné to, čo vidíme, akým spôsobom občania jasne hovoria, jasným hlasom, že cítia ohrozenie demokracie a cítia agresivitu spoločnosti. Toto je tak signifikantné, tak výrazné, ako to tu volá. A ja som povedal, držal som koalíciu, pretože mi záležalo na reformách. Na to, aby ste mohli mať schválené reformy v parlamente, potrebujete minimálne 76 hlasov, ak je prítomný celý parlament. A ja som veľmi rád, že napriek tomu, že som si musel hrísť do jazyka, napriek tomu, že som schytával zľava a práva všetku kritiku o tom, prečo nebuchám po stole, že sme tie reformy presadili, pretože tie reformy tu zostanú. Zostanú tu pre občanov a ja verím a dúfam, že žiadna vláda si ich nedovolí zastaviť, pretože sú to reformy, ktoré, keď si spomeniete so mnou na začiatok tohto milénia, tak tiež bola vláda, ktorá presadila veľa reforiem. A žili sme z nich 17 rokov. A toto sú reformy, ktoré sme my dnes za toto volebné obdobie zasiali. Dnes prichádza investičná fáza plánu obnovy práve preto, že sme splnili milníky z hľadiska reforiem.
dnes môžeme už peniaze, ktoré nám natekli z Európskej únie na plán obnovy, posúvať do zdravotníctva. Môžeme podpisovať zmluvy s nemocnicami. Môžeme podpisovať zmluvy s ambulanciami, s lekármi, ktorí sa z Bratislavy vracajú do regiónov. Môžeme zväčšovať kapacity v škôlkach, pretože sme túto povinnosť splnili. Áno, stálo ma to veľa nervov, poviem úprimne, ale teraz je čas pozerať dopredu. Je čas občanom ponúknuť jasnú ponuku budúcnosti. A toto prinášame. A teším sa aj tomu posilňovaniu našich radov. A určite urobíme všetko preto, slovami aj skutkami, aby sme práve do tej atmosféry agresivity a chaosu prinášali slušnosť, pokoru, ale aj odvahu a sebavedomie a záujem občanov. Ešte doplňujúca otázka. Tieto posledné slova boli odkazom možno aj vašim bývalým koaličným kolegom? Samozrejme. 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 My vieme presne, kto je náš nepriateľ. Nepriateľ tejto spoločnosti. Kto zasieva chaos a rozvrat. Pred 2 rokmi som o Robertovi Ficovi povedal, že je líder chaosu a rozvratu. Možno si na to niektorí spomínate. 2 roky mi dali za pravdu. 2 roky mi dali za pravdu. Výroky typu americkí vojaci tu budú znásilňovať slovenské ženy. Bohorovne sa postaviť pred ľudí a povedať, že na Slovensku budú jadrové zbrane. Tak bohorovne sa už nevie postaviť a nevie sa ospravedlniť a povedať, ľudia, klamal som vás. Klamal som vás vtedy a klamem vás aj dnes. Toto by mal Robert Fico povedať. Priznať sa, manipuluje nahrávky a ohýba spravodlivosť. Zo strachu o seba. A my budeme ľuďom hovoriť pravdu. Nebojíme sa postaviť sa ľuďom, ktorí tu budovali skorumpovaný systém. Chceme, aby naďalej orgány činné v trestnom konaní mali slobodu. A toto sú hodnoty, ktoré chceme hájiť. Ale to je málo. Spravodlivosť je úroveň 0. My chceme, aby Slovensko stálo na pevných nohách. V zahraničí sme to dosiahli. A na Slovensku tie dve najväčšie ďalšie veci, ktoré ľudia hovoria, je ceny. A tu pomáhame, myslím si, že veľmi výrazne. Dnes, vďaka našim rozhodnutiam, občania nemusia platiť na jednu domácnosť 250 eur mesačne. Od tohto sú uchránení. A ako sme prvá krajina v celej Európskej únii spomedzi 27 krajín, kde občanov sme takýmto spôsobom uchránili. Všade inde ich uchránili menej. A zároveň dávame práve tým, ktoré dlhé roky pri tzv. Sociálnych demokratoch boli odsúvaní nabok, rodiny s deťmi. Počas tejto inflácie, počas týchto ťažkých rokov, do budúceho augusta, budúceho roku, dávame o 150 eur v priemere na jedno dieťa viac každej rodine, ktorá deti má, na to, aby zvládli túto infláciu. A opäť, je to tak výrazná pomoc, ktorá stojí za to, aby sme v ťažkých časoch občanom pomohli. Takže je to jasná odpoveď na to, akým spôsobom chceme pristúpiť a pristupujeme aj k práve tej najdôležitejšej téme, ktorú ľudia cítia, a to je vysoké ceny. A druhá, zdravotníctvo, to je téma, ktorej so mnou rozprávate pomaly každý deň. A ja budem hájiť záujmy občanov. Budem hájiť, aby peniaze do tých nemocníc, či už v Bratislave, v Martine, alebo v Poprade, v Spišskej Novej Vsi, v Skalici, išli. Aby to, za čo sa mi smiali moji politickí partneri alebo oponenti pred 2 rokmi, keď som povedal, že budeme mať nemocnice, ktoré budú mať izby s jednou postelou, na najvyš 2, tak hovorím, že budeme. Za to budem bojovať a to budem presadzovať. A som rád, že budeme v najbližších týždňoch podpisovať zmluvy, ktoré to zabezpečia aj v regiónoch, nielen v Bratislave, lebo Slovensko Bratislavou nekončí. Slovensko Bratislavou začína. A potrebujeme, aby tie peniaze išli k ľuďom do regiónov. A preto som rád, že ambulancie otvárame v kritických oblastiach. Dali sme z plánu obnovy 10 miliónov. A hovorím, že je to málo. Dáme viac. Dáme viac aj zo štátneho rozpočtu, lebo tie peniaze sú hodné toho. Ja sa nechcem pozerať na to, ako ľudia sa obávajú o zdravotnú starostlivosť. A robíme tam poriadok. DRG je v skutočnosti upratanie v 8 miliardách verejného zdravotného poistenia.
aby peniaze išli efektívne. Aby sme nepočúvali už príbehy o tom, ako sme počúvali posledných 12 rokov, že sa ponakupovali CTčka predražené a podobne a ľudia na ne aj tak čakajú a zarábajú na tom vybrané osoby a občania sa musia báť o svoje zdravie. Naprávame to postupne a budeme to naprávať postupne. Nech sa páči. Využijem tento priestor, keďže je taký záujem média, teda by som doplnila iba pána premiéra v tom, že čo sa podarilo napriek tomu, že je kríza a že teda zápasíme aj so štátnym rozpočtom, tak áno, budú sa navyšovať významným spôsobom aj príspevky na opatrovanie pre tých, ktorí poberajú dôchodkovú dávku. Je to vec, ktorá sa dlhé roky nedarila presadiť, nám sa to podarilo, čiže títo ľudia budú od 1. júla mať o 100 aj niekoľko ešte eur viac oproti dnešnému stavu. Navýšili sme platby za hospicové miesta, pre mobilné hospice, pre ošetrovateľskú činnosť. Som veľmi vďačná za to, že bola veľká diskusia o tom, nakoľko majú byť nárokovateľné opatrenia, podporné nárokovateľné opatrenia v školstve. A podarilo sa nám, a bude to v zákone, že tieto podporné opatrenia budú nárokovateľné od roku 2026. A to tiež je vďaka tomu, že sme intenzívne komunikovali s pánom premiérom a pánom ministrom školstva. Bude viacej asistentov učiteľa o asi o 1000 od septembra. To znamená, že naozaj aj v takých tých témach, ktoré možno nie sú úplne na výslni, ktoré nie sú o tom, že každému všetko, ale istým skupinám, ktoré to naozaj potrebujú, sa aj v tomto období podarilo pomôcť a aj v tejto politike chceme pokračovať. Ďakujem. Janušková Hanky, chcela som sa opýtať pán predseda, alebo teda premiér, na občiansko-demokratickú platformu a jej poslancov, ktorých nevidím, že by nejako aktivnejšie vstupovali do strany, tak či toto je tiež v hre? Áno. A vy ste im dali nejaké pozvánky do strany? Bude k tomu samostatná tlačová beseda. Takže budete takto každý týždeň predstavovať nejakých jedného, dvoch, troch? Budeme predstavovať, keď na to príde čas a pozveme vás opäť veľmi radi. A oni prejavili záujem vstúpiť? To budeme hovoriť potom na tej tlačovej besede. Nechajte si tie otázky, zídu sa vám. Ďakujem. Okay. Ďakujem pekne, dámy a páni. Demokrati sú tu pre vás. Budeme hájať.